Koľko mám rokov? Momentálne 25. V marci budem mať 26. Žiješ? Nie. Môj voľný čas. Kedysi to bolo scrollovanie na TikToku, ale že v kuse. Teraz hrajem Sims. Ja vám poviem, prečo Sims. Lebo ja keď som bola malá, tak moja, nie susedka, ale proste dievča, ktoré bývalo na konci dediny, tak ona mala Sims. A jak som to prvýkrát videla, proste to bola láska na prvý pohľad. Úplne som pozerala, že to je najlepšia hra na svete a to potrebujem. Ale naši mi tú hru nikdy nekúpili a nikdy som ju nehrala. Takže teraz, keď ju mám, tak ju hrajem každý deň. Od rana, od 6:00 vstanem a proste hram ju, ale nerobím si celé, no proste v miere, všetko, hej. Ale strašne radu ju hrávam teraz. Kde beriem inšpiráciu? Čo sa týka TikToku, tak tam sa inšpirujem veľa aj ostatnými ľuďmi. Keď je nejaký trend, tak ho zoberiem a skúsim ho spraviť podľa seba. Ale väčšinou je to inšpirácia iných content creatorov. Čiže niekto niečo robí, ja sa na to pozriem a skúsim to spraviť nejak podobne, ale podľa seba. Veľmi nemám rada, keď ľudia kopírujú ten istý content a v podstate ho len ako keby recyklujú. Ja mám rada, keď do toho dám taký Spice. Ale odkedy som začala robiť videá pre YouTube, tak stále hľadám ten taký svoj štýl, čo sa týka tejto platformy, lebo neviem. Abo sú to dlhšie videá. A ja som zvyknutá na ten TikTok, chápe, že 15 sekúnd, let's go, daj to von, je to na hovno, daj to von, chápeš? Ale YouTube je taký viacej, že si musíš na to sadnúť, je tam viacej toho, ten thought process behind it. Prečo rozprávam po anglicky, sorry? One time, next time, yeah? Ale stále hľadám taký ten svoj štýl a ty si z východu? Áno. Ja som rodená v Trebišove. Ale keď som mala asi 9-10 rokov, tak sme sa presťahovali z Rokitova pri Humennom. Wow. Do Nitry. A tam som žila veľa rokov, proste XY rokov som tam bývala zo základnej, strednej, druhej strednej. Ale celú famíliu sme vlastne nechali tu, na východe. Ale teraz som v Košiciach. Ako som sa dostala k spevu? No, to je trošku dlhší príbeh, ale long story short. Keď som sa presťahovala do Nitry, tak tam sme mali taký krúžok spevokol, sa to volal. Moje spolužiačky tam chceli chodiť a ja že why? Ale išla som s nimi, keďže som tam veľa ľudí ešte nepoznala. Chcela som sa socializovať tam s tými spolužiačkami, takže som išla aj ja. A celkom ma to bavilo. A hlavne sa mi páčilo, že tá učiteľka ma dávala za príklad. Pozerám, že prečo? Prečo sa deje? Halo. A vlastne poukazovala, že ja to veľmi robím dobre, že dobre funguje mi aj bránica, blablabla, a že bránica, what the fuck is that? A keď sa toto dozvedeli naši, tak ma prihlásili do základnej umeleckej školy Jozefa Rosinského v Nitre a tam som chodila 7 rokov, som vyštudovala spev. Popri tom som chodila ešte na klavír a na gitaru. A rada by som sa vrátila k tomu spevu, ale potrebujem na to čas. Dajte mi čas. Aké tetovanie by som si nedala? Ja sa považujem za minimalistku. Mne sa páčia jednoduché veci, hej. Nič prečačkané. Asi najviac, čo sa mi nepáči, keď ma niekto leva. Sorry. I am so sorry. Viem, že väčšinou ľudia, ktorí sú znamenie lev, tak väčšinou tí si dávajú leva ako tetovanie. You do you, I do me. Ja si dám rybičky, chápeš? Ojnek, aké som znamenie rybičky? Máš napichané pery? Nie si jediná, ktorá sa ma pýtala túto otázku, ale nemám. Vyzerajú tak, ale nemám. Akú hudbu počúvaš? Momentálne elevator music. Don't judge me. Ja mám rada veľmi veľa žánrov hudby. Jazzík, klasická hudba, pop, rap, proste veľa vecí. Jediné asi, čo neznesiem, je country hudba. To je také, že? Not my cup of tea. Ketchup alebo horčica. Záleží od toho, na čo. Lebo napríklad, keby som chcela hot dog, tak si to zoberiem s horčicou. Samozrejme, že horčico, tam nepatrí ketchup. Ale napríklad k takým hranolkám by som si dala ketchup. Ako sa mi žije v Košiciach? Veľmi dobre. Z Nitry samozrejme kamaráti a rodina mi chýba, ale nie je problém sa tam dostať, lebo je to v podstate 4-5 hodín cesty, takže nie je to až také zle. Ale zase naopak, tuto v Košiciach si môžem nájsť nových kamarátov, ale proste keď má človek už 25, tak je to ťažšie, hej? Je to ťažšie nájsť si kamarátov, not gonna lie. Máš nejaké domáce zvieratko? Nemám a asi by som ani nechcela. Ja by som asi neznesla nejakého psa mať v byte, lebo nemám rada, keď
ostávajú tie také chlpy po nich a ja som na to alergická. Akože nie alergická na psa, ale alergická, keď je proste bordel v byte. Nie som zase taká, že musím mať upratané a tip-top celý byt, akože 24/7, ale fakt tie chlpy nedávam. Napríklad predtým, keď sme sa sem presťahovali, tak tu mali psa. Kamo, my keď sme sa sem nasťahovali, tu boli chlpy všade. Kamo, chlpy boli, v rúre boli chlpy, všade proste. Ja som to tu upratovala aj s priateľom, ja neviem, 2-3 dní v kuse, ale že v kuse, bolo vám zle. Čo je pre mňa najhoršie mučenie? Asi rozprávať sa s človekom, ktorý ťa nepočúva. To trpím, strašne trpím, strašne. Hlavne keď máš problém s tým človekom a snažíš sa mu niečo vysvetliť, ale proste nič, hrach. No my, že 4 tony hrachu a on nič. Kedy bude ďalšie video? Snažím sa každý piatok vydať nové video, ale teraz sa mi to nepodarilo. Pomedzi to dávam nejaké shorts, aby ste sa nenudili. A tak, dám si piercing do nosa. A inak ďakujem za kompliment. Neviem, rada by som, ale bojím sa. Ale mám modré oči. Vidíš? Modré mám, nemám zelené. No, koľko som pribrala kíl? Asi tak 8-9, dosť. No, má to svoje výhody a nevýhody, hej. Konečne mám cecky, aké teraz ich nevidíte, ale... ale proste, chápeš, ja som vždycky celý život, ako nebola som úplne, že plocha, hej, ale proste dačo tam bolo, dačo. Mám ríc, mám cecky, chápeš, to je úplne, že nová dimenzia, nové dvere sa mi otvorili v mojom svete. Ale začala som chodiť do fitka, takže uvidíme, čo to spraví s mojim telom. Ale takýto komentár som nedostala ako jediný a ako, vôbec ma to nejako neuráža, lebo sama vidím na sebe, že som pribrala, takže úplne v pohode, chill. Samozrejme, že bolo pár komentárov, že ty si to stá, neviem čo, blablabla, ale... Jak sa majú moje krámy? Vieš čo, dobre, v pohode. Akože mám PMS, dosť ťažký. Neskutočne mi šibe dakedy. Proste začnem plakať out of nowhere. Hlavne to mám také, že začnem žrať sladké, slané, kyslé, chápe, všetko dokopy. Potom je zlé, potom som taká, že chcem ešte viacej. O, a minule som išla do Trnavy. Vždycky, keď mám cestovať niekam, tak dostanem krámy. Samozrejme, že keď som išla do tej Trnavy, tak som proste, ako náhle som si sadla do toho vlaku, tak proste instant krámy, chápeš, normálne, keby som stlačila tlačítko, let's go, a proste pšš. Ale at the end of the day, na konci dňa, som to zvládla všetko v pohode. A odíky, že sa pýtaš, no, sa zaujímaš, hej, ženské veci. Ďakujem krásne, že ste toto videjko pozerali už do konca, dajte like, subscribe, hej, všetko, to ten zvonček, neviem čo, kokociny, hej, a mizíte na ďalšie video. Doby! Ja ešte som zabudla povedať, že Instagram, hej, TikTok mám, to len aby ste vedeli. Už fakt idem.